No a tak a ten mimoškolský život ako vyzeral? Kam ste chodievali? Dobre, tam sme alebo... si tiež skúšali nejaké veci. Pán Huba nám poradil, že aby sme odbúravali stres, alebo teda tú hanbu pred publikom, ak niekedy predstúpime pred publikum, tak on vravel, že on sám to robil tiež, že sa postavil v kine, tesne predtým, ako začal film, sa postavil, otočil sa do sály pre všetkých cudzích ľudí, ktorí tam prišli do kina a povedal: dobrý večer, volám sa Martin Huba a som veľmi rád, že s vami budem pozerať tento film. A teraz musel... No lebo musel tam tú hanbu vydržať a nesmel odísť z toho kina. A my sme toto robievali v električke. Bývali sme kúsok až na konci Dúbravky, to znamená 45 minút v električke. Ste išli? Áno, a už pri PKO som dával dobrý deň, volám sa Lukáš Latinák a som veľmi rád, že s vami cestujem. A potom som cestoval s nimi. Do celej električke si povedal, či každému osobne? Nie, a hanbil som sa celú cestu. Celú cestu. Áno. Až kým ma to neprešlo teda. Áno. Potom Juraj išiel a tak sme sa akože striedali. A teraz ste tak otrli, alebo... Vy ste boli s Robom kradnúť solničku. No to tiež, lebo tiež toto nám Mateo Huba hovoril, že my si musíme tiež vyskúšať ten pocit, že čo to je. A my sme mali takú etidu, že sme niečo ukradli. Tak si hovoríme s Robom, že teda musíme ísť asi niečo ukradnúť, aby sme to akože prežili. Ale zase neboli sme nejak zle vychovaní, že by sme kradli. No tak vo veľkom, tak len také niečo. Tak sme išli na Vysokej, ešte neviem, či ten podnik tam existuje alebo nie, ale už asi nie. Keď budú pýtať solničku. A bol tam taký podnik a sme si sadli s Robom a že čo ideme ukradnúť, že tam z toho nie je čo nakradnutie, ale bola tam solnička, tak sme si povedali, že tak bude to tá solnička, ktorú teda ukradneme. A bolo to zase dobrodružné, lebo my sme zobrali tú solničku a utekali sme, otvorili sme rýchlo dvere a utekali sme von z toho podniku, ale potom sme sa tak obzerali, ale nikto za nami nebežal. Ja si to mal v páži. Ale takto nám búchalo srdce, jednému aj druhému, vieš. A najlepšie bolo, keď to prišli zahrať do školy, vraví, že tak sa nám podaril takýto husársky kúsok a Mateo vraví, no tak poďte chlapci do priestoru, nech sa páči. Podarilo sa vám. Vyšli vonku za dvere, celé to bolo to, že vbehli dnu, schovali sa za záves a tam si to odrozprávali, že mám, to bolo čo? No, ešte sme zdrli, no. Ale tak rozhlasových hier Rozhlasová hra. dosť, je. A urobili z toho rozhlasovú hru. No. Ďakujem. Boli sme prváci. Inak zhodou okolností. Prvýkrát som bol v Prahe. Tak to musel byť šok, počúvaj ma. To odtiaľ do Bratislavy, do Prahy. Prahe, no. Šťastie, že ťa do Viedne neodvliekli, počúvaj. Po tom našom bývalom hlavnom meste sme tak chodili a večer vravíme, že musíme ísť do nejakého podniku, aspoň na nejaké baby sa pozrieť, alebo toto, a vravíme, nechoďme tam, bude drahé všetko. A čo, a keď bude kolaj 70 korún, že dáme 70 korún, že musíme sa ísť pozrieť. No a našli sme už taký podnik, si hovoríme, také vysvietené srdiečka. No tak ideme do toho, tak ideme do toho. Dobre, tak sme dohodnutí, hej. Vojdeme dnu a tam hneď taký turniket. Dobrý, že my by sme akože chceli sa ísť pozrieť. No, 20 korún. No, tak to je vstupné. Dali sme vstupné, vojdeme, už sme hľadali ten bar s tými devčatami a tam takto dvere. Na takého polooblúka boli. Takého polooblúka a na konci taká chodbička a tam ďalšie dvere. A iba taká nástenka s takými devčatami, fotky, jedna svietila a takí dvaja starší páni tam stáli a kúkali na tú svietiacu fotku. A my teraz, že dobrý večer, že prosím vás, že neviem, ako to tu funguje. No, tak on že no, kluci, no, to tady máte ty kabinky, že jo? No, tak to otevřete a tam si hodíte minci, se otevře okienko, ne? A tam vejde vám ta holka, se můžete koukat. To bol z Moraví, ináč tento pán. Tento bol Brňák. Väčšinou tam chodili Moraváci. Tento bol Brňák. Brňák. No, a hovorím, tak môžete mi to nejak ukázať? Už jasné, ja teda otvoril tú kabinku, zobral tú mincu, tam hodil, to okienko sa začal otvárať. Tam sa to rozsvietilo, vošla tá slečna, ešte oblečená, dovnútra. Koľko mala toho tak na sebe? Veľa nie. No, veľa nie, ale ešte mala na Niečo sebe, tam aby akože to bolo zaujímavejšie, kým to bude dávať dole. Bolo to zaujímavejšie, to ešte len sa dostaneme k tomu. Bolo to zaujímavejšie, ako ona sama predpokladala, ale nebolo to jej pričinením.
Pretože hneď ako sa to okienko otvorilo a takto, teda ona tam vošla, pozerala sa na mňa, vtedy som pochopil, že to je priehľadné z obidvoch strán, hej. Ona ma videla a vraví, že co tam děláte všichni? Ať jdou ven? A ja som sa otočil a za mnou všetci takto v tej mojej kabínke stáli. Všetci títo štyria a ešte tí dvaja starí za nimi takto. Kúkali. A hovorím, že vypadnite. Zavrel som dvere, akože už môže, akože... Nedajte sa rušiť, Nech sa páči, umelkyňa. No, tak umelkyňa začala napodobňovať tanec. Ale už veľmi tak... Áno, také už dosť, Koľko bolo hodín? Unavená. A do toho ešte tam zakričala, že klodce, poste mi tam nejakou hudbou. Tak začala hrať aj hudba, áno. No, tak pomaly začalo to jedno ramienko, druhé ramienko, druhé ramienko. A už sa medzi tým začalo okienko zatvárať, lebo 20 korún len 2 minúty. A ty? Tak ja som takto pozeral. Ale tým, že to bolo v poloblúku a ja som bol v krajnej kabínke, tak som videl na poloblúku už tú druhú kabínku, ako sa otvárala a tam už Robovej oči tak. Hneď, jak sa to otváralo. Ja som vyšiel von a mňa vystriedal Majo. Ďalšie, teraz nechám žezlo príbehu tebe, lebo ty si mal zase Žezlo svoj. príbehu není zlé. Áno, a ja som... Odozdám slovo. Žezlo príbehu. A neviem, či už som bol lakomý dať nových 20 korún za ďalšiu kabinku, ale Vlado tam stál v tej kabinke, ja som stál za tou kabinkou a Vlado hovorí, že mne sa to zaseklo, že zaseklo sa mi to. A to okienko bolo takto šikmo, ako to padalo, tak takto sa mu to zaseklo. A on tak už stál a mne tak dozadu hovoril, že Ďuro, to okienko sa mi zaseklo, aby to umelkyňa nepočula. A ja mu hovorím, tak poď von, tak idem tam ja, nie? Tak sme sa vystriedali, tak evidentne videla, že je tam iný človek. Ja som sa akože pri tej zaseknutej videl som oči už Majové miezgové. A ona si to všimla, že tam je iný pán. A začala protestovať, že proste, že prečo sme sa vymenili, že proč ste sa vymenili, ty vole, tam byl iný kluk, ne? A hovorím, že prepáčte, že jeho to už nebavilo, ale že ja tu teraz, akože teraz tu budem ja. A ešte medzi tým, škoda, že tu nie je Majo alebo Robo, to bol zase ich príbeh tých koncových kabiniek, kde oni sa celý čas videli, takže keď Robo už mal to otvorené a stál tam, tak vtedy sa začal otvárať Majo. A Robo hneď zbadal. A teraz túto babenka meter pred ním stojí tam, sa vlní a on sa pozeral na Maja, slzy mu takto tiekli od smiechu, že ja ho vidím a ten druhý sa smial na ňom. A ona tam takto, že kluci, ale sem se koukej, ne tam, sem se koukej. Vyměnit holky, tak odišla, urazená odišla, došla zase iná. No to boli tie, čo sa striedali, kým sa zase pozeral Vlado z toho iného uhla. Každý mal svoje. A my už úplne sme sa tam smiali a pozerali a tí starí páni vrajali, že no ktorá tam je? A viem, že asi teraz táto. No tá šestka tam snad bude viečnosť, nebo co? To ma zaujímalo, vy ste zažili také, že ešte vojnu? Vojenský umelecký súbor? Áno. My sme boli posledný ročný. My sme boli poslední, čo boli na vojne rok. Aha, teda takže na vojne. Ešte vás to chytilo. Ja som bol iný termín ako Vlado, Ďuro, Majo. Ja som bol s Robom, ktorý narukoval s zlomenou nohou, takže jeho príjimač bol takto. Ležal na ošetrovni a pozeral sa, ako my tam beháme po tom buzeráku a pochodujeme. Ale potom sme mali Turečák, výcvikové stredisko. Pekne sme sa natlačili tam 25, lebo to je norma na vetriesku. Tak sme takto boli. Kto ako nastúpil, tak ostal v podstate. Áno, tak niekto ešte si sadol na Kanady, na nohy, tak to fajne, tak potom nadhádzovalo. Tam sme prišli, vyskákali sme von. Snehu tam bolo vyše Kanát. A vrali, že tak rozdelili nás na tie čaty, nás prezývali horári, lebo my sme nemali ani pekné maskáčové mundúre, ale mali sme také staré, jednozelené, taká celoliate. Strašne sa to môjmu otcovi páčilo. No,
No, boli horári. Áno. Tak nás vytrpali na taký kopec a tam zastaviť, stáť, váci, čelom vzad! K zemi! Nikto nič. Akože začali medzi sebou tak pozerať, že to nemyslí vážne, že špína na zemi, toľko to snehu, že sneh. teraz... A tak ten prvý, čo bol, že... Prepáčte, do snehu? To nemyslíte vážne, akože do snehu? Dobre, že kľúč, nemusíš kričať. Odhrabali. Deku. Rahli, ten plembák takto, aby sa nenabralo snehu za golier. A on že, plazením vpred! No ale tak toto už akože, a už stačilo, hej? Už stačilo, prvý sa postavili huslisti, hneď za nimi klaviristi, že sorry, že takto to nie je. Že takéto my nemôžeme, takéto cviky. Maskovanie v teréne! Do minúty nechcem nikoho... Ale sa tak zvíril ten sneh a nikoho nebolo vidno. To bolo tiež vo Vajnoroch, v tom príjimači. Tiež to bolo ráno, akože nastúpenie nejaké rýchle a mali sme tam takého nemenovaného kapitána, ktorý mal takú zvláštnosť, že on mal tak ústa, že tú spodnú peru mal takú, že mal jazierko slín dolu, medzi zubami a perou. Taký to Tak to rozprával, akože... To jeden je taký, je taký vtip jeden, že príde chlap k doktorovi a hovorí, že pán doktor, neviete, prečo mi prší do huby? A doktor hovorí, neviem, mne sa to v živote nestalo. Zastrelí sa. No a je tento... Toto bol tento kapitán, bol teda asi brat toho čo bol doktora, áno. A už sme boli nastúpení, všetci a zrazu taký... Všetci sme mali už všetko pri sebe a jeden taký chudák chalaň si zabudol asi niečo zobrať alebo čo. A tak potichu išiel, ale musel prejsť celou tou chodbou okolo neho, okolo nás. Tak on tak už zobral a išiel a on sa na ňo pozeral. Tento jazierko slík tam už mal prichystané a iba povedal naštartovaný kam je ten vojak s tým samopalom? Bože, to nemôžem povedať. Kam je ten vojak s tým samopalom? No a celé to takto, akože mu z neho lietalo, no. Vlastne nemôžem to povedať, že ten bol... Vy ste po škole išli rovno do divadla, do Astorky, alebo nejaká iná cesta to bola? Už na Vysokej sme vlastne začali hrávať ako hostia. Už druháci sme boli, alebo prváci. V Astorke teda, v divadle? Hovor za seba. Však aj ty si tam bol, čo za seba? Kedy? Však Lorencačovi sme hrali spolu. Ja, národnom. Tam sme si vždy chodili robiť zle na Lorencačovi, lebo tam mali veľa času. Čo ste si robili? Zle sme si robili. Zle ste si robili? Strašne. Napríklad? Kobylský mal celý obraz maľovať portrét a na konci povie jednu vetu, že pane, dnes už toho viac neurobím. A my samozrejme, škodarodostní spolužiaci, nastúpení už od začiatku obrazu, hneď za portálom, aby nás nebolo vidno. Vlado, dnes toho už viac neurobíš. Vlado, vykašli sa na to. Už to aj tak viac neurobíš. Vlado, nerob to už. Nerob. Pane, a už mu trhalo. Dnes toho viac neurobím. Veď sme ti to hovorili.